tomto programe sa používa podmienený príkaz if na vyhodnotenie skóre študenta a priradenie mu odpovedajúceho hodnotenia. Každá podmienka overuje rozsah skóre a priradzuje hodnotenie podľa toho. Ak by študent dosiahol skóre, ktoré vyhovuje viacerým podmienkam, program vypíše hodnotenie podľa najvyššej splnenej podmienky. Začína sa definícia funkcie main, ktorá je vstupným bodom programu. Deklaruje premennú skór ako celočíselný typ, ktorá bude použitá na uloženie skóre študenta. Printf vypisuje textovú správu, ktorá žiada používateľa, aby zadal skóre. Čaká na vstup od používateľa a ukladá ho do premennej skór pomocou funkcie scanf. Formát %d označuje, že sa očakáva celé číslo. Začína podmienený príkaz if, ktorý kontroluje, či je skóre študenta väčšie alebo rovné číslu 90. Ak je skóre väčšie alebo rovné číslu 90, vypíše sa správa, že študent dostáva hodnotenie A. Začína sa ďalší podmienený príkaz if, ktorý kontroluje, či je skóre študenta väčšie alebo rovné číslu 80 a zároveň menšie ako číslo 90. Ak je skóre väčšie alebo rovné 80 a menšie ako 90, vypíše sa správa, že študent dostáva hodnotenie B. Ďalší podmienený príkaz if, ktorý kontroluje, či je skóre študenta väčšie alebo rovné 70 a zároveň menšie ako 80. Ak je skóre väčšie alebo rovné 70 a menšie ako 80, vypíše sa správa, že študent dostáva hodnotenie C. Ďalší podmienený príkaz if, ktorý kontroluje, či je skóre študenta väčšie alebo rovné číslu 60 a zároveň menšie ako číslo 70. Ak je skóre väčšie alebo rovné 60 a menšie ako 70, vypíše sa správa, že študent dostáva hodnotenie D. Posledný podmienený príkaz if, ktorý kontroluje, či je skóre študenta menšie ako 60. Return 0 ukončuje funkciu main a vracia hodnotu 0, čo signalizuje operačnému systému, že bol program úspešne ukončený.